Ahojte, volám sa Rasto Mikulík a mám tu pre vás nové video. Nachádzam sa v Rušňovom DP Košice, kde 10. a 11.5. sa konala Rušňoparáda. No a momentálne sa nachádzam na točni, kde vidíte všetky lokomotívy, ktoré tu boli. Ak sa vám toto video páčilo, poprosím o zdieľanie, lajky a odbery. A
0254, tzv. Pilštik. Z klubu železničných historických vozidiel Poprad. Motorový rušeň radu T466 0 s inventárnym číslom 254 známy pod prezývkami Pilštik alebo Ujara patrí medzi významné exponáty historickej železničnej techniky na Slovensku. Vyrobený v roku 1979 v turčianskych strojárniach Martin
zavolanie rušňovodiča. Dobre, telefonuje a asi sa prostredníctvom vysielačky dorozumieva. A my si držme prsty a parný rušeň CP600 sa ocitol na točni. Využijeme čas a ako náhle sa kartulka rozhodne, tak opäť sústredíme pozornosť, pretože my tu máme pre vás opäť ďalší elektrický rušeň ES 499 001 Gorilla. Albatros klub Bratislava nám teda, a už vychádza tento hlavný rušeň, zapožičali na rušňoparádu a v podstate Gorilla je za nami, je presne za pódium. Ak sa rovno otočíte, tak v podstate ako keby teda karkulka na ňu mierila. Je to ten sivý elektrický rušeň Gorilla, ktorý vám takisto chceme predstaviť. My sa ku Gorile vrátime, ale vzhľadom k tomu, že máme na točni parný rušeň CP600 Košickej detskej hygienickej železnice, tak vám ho bližšie predstavíme. Parná lokomotíva CP600 z roku 1956 pôvodne slúžila v závodoch ťažkého strojárstva v Dubnici nad Váhom. Do Košic dorazila v novembri 2018. Tento skvost našej železničnej histórie sa tu totiž spolu s dnešnou Po skončení prevádzky bol prevedený do skanzenu železničnej
Rušňoparáda. 7, takže 2 roky ešte. Dobre, počítam, milí priatelia, máte možnosť zjadnúť gorilu za nami za pódium, ktorá ešte v Košiciach u nás bude zhruba 2 roky, pretože už tiež patrí skôr také tie staršie skôr ako modernejšie.
roku 1983. Neskôr bol prevedený pod správu železničného múzea ŽSR v Bratislave. V roku 2003 bol Rušeň odovzdaný klubu historických koľajových vozidiel pri Rušňovom DP Haniska pri Košiciach, kde sa začal jeho náročný reštaurátorský proces. Ten trval až 20 rokov a vyžiadal si tisíce hodín dobrovoľníckej práce. Výsledkom je, že Rušeň 434-2338 sa v apríli 2024 opäť vlastnou silou pohol po koľajniciach. Dnes ide o jediný pojazdný parný Rušeň normálneho rozchodu na východnom Slovensku. Najbližší ďalší sa nachádza v Poprade. Je jedinečný aj technicky. Z pôvodných zachovaných štvorkolákov je jediný z plochodyšňov typu 312 z podvihorlackého železničného spolku Humenné. Diesel elektrický Rušeň T6791 s inventárnym číslom 312 známy pod prezývkou Sergej je reprezentantom jedného z najvýraznejších radov strojov, ktoré kedy jazdili po slovenských tratiach. Vyrobený bol v roku 1971 v závode Luganský teplovodozostrelný závod na Ukrajine. Súčasť Sovietskeho zväzu. Išlo o súčasť masovej série sovietskej výroby, ktorú československé štátne dráhy prevzali a označili pod označením T6791, dnes 781. Použí natočený. Rušeň bol určený predovšetkým pre ťažkú nákladnú dopravu v náročnom terene. Jeho výkon dosahuje 1470 kW, to je 2000 koní, čo pri hmotnosti 116 tón umožňuje ťahať súpravy s hmotnosťou až 2500 tón. Maximálna rýchlosť rušňa je 100 km za hodinu. Tento Rušeň sa stal známym aj mimo železničného sveta, pretože si zahral vo